celý prvý sociálny balíček, súčasťou ktorého toto opatrenie alebo opatrenia boli, je nastavený veľmi dobre a prináša svoje efekty. Vidíte, teraz dostanú zvýšené prídavky na deti na 60 eur. Toto je pre mňa dôležité. Že si budú môcť rodiny odpočítať 140 eur ako bonus. Toto je pre mňa dôležité. Takže snažili sme sa urobiť opatrenia, ktoré sú mimoriadne prorodinné, veľmi ústretové voči rodine. Je to 1,3 miliardy eur navyše voči rodinám, to je viac ako 100 miliónov eur mesačne navyše.